Ministerstvo vnútra pripravuje zásadné zmeny v pravidlách cestnej premávky. Vodičov čakajú úpravy v tolerancii alkoholu, bodový systém, prísnejšie pravidlá na priechodoch pre chodcov a rozšírenie objektívnej zodpovednosti. Nové opatrenia by mohli začať platiť už od októbra 2025. Lekár UNB operoval pod vplyvom drog. Nemocnica ho okamžite prepustila. Trestné oznámenie podal šéf odborov, prípad rieši polícia. Testy odhalili drogy aj u iných zamestnancov. Tí podstúpia ďalšie vyšetrenia. Chirurg mal počas operácie vykazovať nekoordinované pohyby. Od apríla sa výrazne zvýšia platy poslancov, ministrov aj prezidenta. Poslanci dostanú vyše 7 000 eur mesačne, pričom prezidentov plat stupne na 19 000 eur. Premiér Fico má najvyšší plat spomedzi lídrov Európskej únie. Viac aktuálnych správ z diania v Bratislavskom kraji nájdeš na bratislavak.sk.